Folklór, technika, šport, zdravie, ekológia, umenie, jedlo. Starí, mladí, zdraví aj chorí. Toto všetko sa stretlo pod strechou Trenčianskeho samosprávneho kraja počas dňa otvorených dverí. Je to také stretnutie generácií, viacerých generácií, od tých malých špuntov z materskej školy, cez základné školy, stredné školy až teda po tých starších, po tých seniorov. Ja som veľmi rád, že takto počas tohto dňa otvorených dverí si to môžu ľudia pozrieť. Máme zaujímavý program dnes pripravený. Dokonca tam bude aj jedna taká prednáška o klimatických zmenách, pretože je to naozaj téma, ktorá je veľmi dôležitá teraz na celom svete. A ja som rád, že aj Trenčiansky samosprávny kraj má ten projekt nielen zelený oči, ale projekt zelenej župy a že aj my sa snažíme ako župa k tomu životnému prostrediu trošku pristupovať iným spôsobom. Šiestý ročník Dňa otvorených dverí mal prívlastok legendárny. Veľmi veľa našich inštitúcií má také okrúhle výročia. Spomenie len tých 5 našich škôl, ktoré oslavujú tento rok 100 rokov svojho vzniku. Sú to 3 gymnázia, je to obchodná akadémia a jedna stredná odborná škola obchodu a služieb. V Prievidzi. Prievidzi je to tiež gymnázium Nedožerského, v Trenčine je to obchodná akadémia Trenčín, je to gymnázium Ludovita Štúra v Trenčine a gymnázium Milana Rastislava Štefanika v Novom meste nad Váhom. Všetky tieto inštitúcie tento rok oslavujú 100 rokov. Tento rok oslavuje 110. výročie aj Trenčianska elektrická železnica, ktorá premáva teda z Trenčianskej teple do Trenčianskych teplíc aj vďaka každoročnej podpore z rozpočtu Trenčianskeho samosprávneho kraja. Tento rok je známy aj tým, že veľa folklórnych súborov, folklórnych skupín oslavuje tiež svoje okrúhle výročia. Za všetky spomeniem folklórny súbor Trenčan, ktorý je zložený z mladých študentov našich stredných škôl tu v Trenčine a z okolia, ktorý tento rok oslavuje svoje 70. výročie. Takže naozaj je čo oslavovať tento rok. To, čo ste si práve vypočuli, je folklórna skupina Podžiaran z obce Papradno, ktorá v tomto roku získala titul Dedina roka. Čo je najkrajšie v Papradne? Papradne je krásne všetko. Treba prísť, pozrieť sa. Je tam krásna kolíba, krásne prostredie. Rozvíjame agroturistiku, takisto podjavorník. No a v dedine, aby som nerozprával len o takých turistických veciach, sú tam aj moderné veci. Modernizujeme obecný úrad, kultúrny dom, takže z každého rožku trošku. Ak sa do Papradna vyberiete, podľa starostu určite neoľutujete. Papraňania sú určito pohostiny, treba prísť, máme pálenicu, takže je čím pohostiť. Ale celkovo nielen, čo sa týka toho alkoholu, ale myslím, že ľudia v Papraňania sú dobrosrdeční a fakt dokážu pohostiť a uctiť si každého, kto príde v dobrom do Papradna. Členovia folklórnej skupiny Podžiaran spolu so županom pokrstili v tento deň novú publikáciu Kultúrne dedičstvo Trenčianskeho kraja. Ku kultúrnemu dedičstvu Trenčianskeho kraja určite patrí aj modrotlač a mijavský poklad, paličkovaná čipka, ktorá sa dostala na zoznam kultúrneho dedičstva UNESCO. Ja som sa dosť netradične k tomu dostala. Priviedla ma k tomu vlastná dcéra, ktorá študovala v Bratislave na vysokej škole a spolužiačku mala z Banskej Bystrice, ktorá na Zuške sa učila paličkovať. A priniesla si to na internát a cére sa to veľmi páčilo, tak ma prosila, či by sme jej nemohli spraviť pomôcky na paličkovanie. Dovtedy som ani nechýrovala, že paličkovanie existuje. To už som mala cez 50 rokov. Cérina záľuba zaujala aj mamu a pani Hedviga už paličkuje 25 rokov. Musí byť predstavivosť, ale vo väčšine bereme vzory zo starých čipiek, čo mali staré ženy na rukávcoch alebo na čepcoch. Sympatická pani Hedviga odporúča paličkovanie aj ako terapiu. Je to môj relax. Keď si k tomu sadnem, zabudnem na všetky problémy, na všetky bolesti, môžu tragače padať, ja si kľudne paličkujem.
Trenčiansky samosprávny kraj je lídrom v duálnom vzdelávaní. Stredné školy v jeho pôsobnosti sa na dni otvorených dverí zahambiť nedali. Nechýbali technici, športovci, ale ani umelci. Ako prišlo to rozhodnutie ísť na takúto školu? Spontánne. Sestra sa naprv chcela ísť, takže pôjdem aj ja. A v čom je táto škola výnimočná? Naučí sa rôzne techniky malovania a je to sranda. Trenčiansky samosprávny kraj podporuje aj tých, ktorí potrebujú pomoc. V roku 2017 napríklad investoval do vybudovania autistického centra v Centre sociálnych služieb DEMI v Trenčíne. Jeho klienti tiež podporili Deň otvorených dverí svojou účasťou. Marek Masár priamo na mieste pracoval s hrnčiarským kruhom. Som sa naučil. A bolo to ťažké? Nie, nebolo ťažké to. A povedz mi, ako sa to teda robí? Musíš tam... Tak sa to takto točí a takto musíš aj hladka a hladka to točiť. Marek je strašne šikovný a okamžite, ak dostal hlinu pod ruky, tak to veľmi jemnúčko začal robiť, všetko krásne to vyhladkal. Marek má obrovský cit v tých prstoch. Marek svojimi výrobkami rád obdarováva. Majú radosť. Aj ty máš radosť? Ja mám radosť. Kraj počas svojho dňa otvorených dverí predstavil legendy, pripomenul tradície a ukázal poklady vytvorené našimi predkami. Aká nás ale čaká budúcnosť? Tú budúcnosť tvoríme my, samozrejme ľudia, ktorí v tomto kraji žijeme, ľudia, ktorí majú určité pozície, či už sú to volení zástupcovia, či už je to teda župan, či už je to zastupiteľstvo, poslanci, alebo sú to starostovia, primátori, primátorky, starostky jednotlivých obcí tu v Trenčianskom kraji, a je to aj na našej zodpovednosti, akým spôsobom ten kraj bude fungovať ďalej, ale ja si myslím, že kraj má našlapnuté dobre, darí sa mu. Myslím si, že máme byť na čo hrdí, máme byť na čo pyšní, pretože tento kraj naozaj napreduje a aj zachováva na druhej strane tie tradície, to kultúrne dedičstvo, ktoré je naozaj veľmi bohaté. Páčili sa mi tie blikačky, ktoré tam boli, tie svetielka. Adamko, a tebe sa čo páčilo? Ja som šiel okolo takého a tam bolo nastavená taká elektrina, také auto, a to sa mi najviac zľúbilo. A užili ste si tu, čo ste robili všetko? Sme pozerali divadielko. A bolo dobré to divadielko? Vynikajúce. Dneska je tu taký, že deň otvorených dverí v tomto dome. Myslíte, že je v tomto dome fajn? Áno. Áno.